viac o tejto vecičke, sledujte toto video. Toto je lepiace pero, ktoré sa používa klasicky ako lepiaca tavná pištoľ, akurát s rozdielom tým, že nepotrebujete na jeho prevádzku elektriku ani žiadne káble. Jednoducho do ňoho vložíte baterky, ktoré sú súčasťou balenia a sú dobíjateľné. Vložíte, zašrubujete, môžete používať. Ak sa vám batérie vybijú, jednoducho ich nabijete pomocou tejto nabíjacej schránky s USB káblom. Čiže všade tam, kde máte USB konekciu, si môžete batérie dobiť. V balení sa nachádza aj veľmi podrobný a zrozumiteľný slovenský návod a balíček takýchto kúskov lepiacich tavných tyčiniek, mix farieb. Sú tu aj glitrované, farebné, aj priehľadné. Do tohto pera sa vkladajú len 2 cm kúsky, takže aj z klasických dlhých tavných tyčiniek si viete jednoducho pomocou nožníc nastrihať takú dĺžku, aká je potrebná. Priemer tavných tyčiniek, ktoré sa vkladajú do pera, má byť 7 až 7,5 mm. Do tohto pera sa veľmi jednoducho vkladá náplň, a to takto. Táto časť slúži na posúvanie tavnej tyčinky. Čiže ak to takto držíte, viete si to jednoducho takto pridržať a podľa potreby zatláčať. Pero je veľmi ľahké, je potiahnuté v tejto časti gumou a vďaka svojmu tenučkému kovovému hrotu je možné lepiť s maximálnou presnosťou aj tie najmenšie časti. Po jeho vyskúšaní môžem povedať, že moje srdce si získal. Je to naozaj veľmi šikovný pomocník do domácnosti či pri tvorení, zalepitením, hračky, malé časti, kanzaši, kvietky, kamienky, rôzne aplikácie malé. Pri scrapbooking technike je podľa mňa neodmysliteľnou súčasťou a ja sa teda teším už na prácu s ním.